talent je len niečo, čo človek môže dostať alebo nemusí, ale každopádne je veľmi dôležité, aby ho rozvíjal ďalej. Otec chcel mať zo mňa futbalistu a dá sa povedať, že strieľaj! Mi udával taký smer, udával mi takú cestu a vždy mi pomáhal. Malo to strašne veľa prekážok, samozrejme veľa takej sebavôle a ak som povedal, či už to slovičko talent alebo tie obyčajné tréningy s musom nestačí a treba sa tomu venovať a potom sa také úspechy, či už malé alebo veľké, už dostavia. No ktorý je podľa vás najlepší, chalani? Poviem, ako desina, hentata, bez skúsenosti. Všetci hráči začínajú od znova, začínajú od nuly, od toho istého levelu a takéto všetky vlastnosti, či už rýchlosť, technika, alebo všetko, čo k futbalu patrí, sa dá naučiť, ale treba si hlavne dať priority a v tomto veku je najdôležitejšie si dať tú prioritu byť futbalistom. Boli ste viacerí, ale keď už máme byť úprimný, tak by som dostal Filipovi odozdať, pretože dal gól a hral veľmi pekne, takže ti blahoželám. Nike Chance prináša niečo, čo doteraz tu nebolo a šancu pre tieto deti, možno pre jedného z nich si zahrať na trávniku FC Barcelona, takže niečo dokázať a niečo zažiť.